Takže vítam vás po 100 rokoch na mojom kanále, ktorý už dlho nebol obzvláštený žiadnym novým videjkom. Vítam vás na Rock for People. Toto asi nevydám, ale v pohode, a keď hej, tak to vydám, no. Takže takto to akože vyzerá. Som to prvýkrát, takže dúfam, že to bude stáť za to. Hej, jak debili sa tu natáčame, že? A tento bordel? No nič, idem tam hodiť karimatku. Tak poď. Počkaj, musím zaostriť nosom. No a ešte som chcela aj túto zaostriť, ale nejde to. Ale dobre sa jaha na pokoj, matička. Čakaj, stane si tu točím. Na Rock for People sme platili náramkami, ktoré sme si dobili online už pár dní pred festivalom a dalo sa to dobiť aj počas celého festivalu v nejakých stánkoch. Ja som si nakúpila dosť jedla a takisto aj sme si kúpili alkohol a pivo, takže veľa sme tam neminuli. Nabila som si len 50 eur, čo niektorí aj 200-300 eur. Natáčame videjko do môjho vlogu, môj zlatý. Takže niečo môžeš povedať? Seva. No, už mám konečne outfit, ktorý som si nechcela vziať, lebo mi prišiel too much. Vlasy? Rock for People. Are you ready for the greatest night of your life? Analyzing reaction levels. Status. Weak as fuck. Let's try that again. Rock for People. Are you ready for the greatest night of your life? Excellent. Thank you for volunteering in the Next Gen research program. Your commitment and ultimate sacrifice to our all-important mission will not be forgotten. I'm Eve, a state-of-the-art advanced research engine, entrusted with the greatest mission in human history.
the salvation of mankind. Tonight, I will be observing your biopsychosocial activity and collecting data to further our research on NextGen, the next stage of human evolution. Please wait a moment while I run some final diagnostic checks. Scanning for mosh pits. No significant mosh pits found. Please, open this place up. Contraband detected. Bring Me the Horizon have a zero-tolerance policy on drugs. Those in possession of any illicit substances are advised to consume them now. Diagnostics check complete. Bring Me the Horizon would like to thank you once again for being here tonight. I also hope you enjoy tonight's performance, as it will be the last one you ever attend. I'm afraid my research was conclusive. Mankind is a plague on this earth that must be destroyed. So, Rockford people, are you going to live your lives like you're ready to die? Very well. Initializing GPE version 666. Enjoy your experience.
Nie, to víte, to nejde. Ale fúka chladný vzduch? Nezaostrilo ťa, Maťo? Dobre, ešte raz. No, ideme po sprchách. Bola to bieda. Teda ja som prešla, no ale v pohode. Keď sme sa tam dostali, tak to trvalo 100 hodín, lebo máme vedľa stanu sprchy, ale tie sú pre VIP ľudí, takže museli sme ísť asi 15 minút pešo, kým sme sa dostali k druhým. A potom som zistila, že tam treba ešte žeton kúpiť. Však. Potom sa kúpať v jazere. Ty sa kúpal, tak ty si nepotreboval ani sprchu. No, teraz ideme pobehať. A idem sa dať ešte trošku robkopy. Vedľa našich stanov sme natrafili na týchto dvoch typkov, ktorí nám ukázali toto krásne jazero, ale kým sme sa tam dostali, trvalo to asi hodinu a mala som samé otlaky. Oni si zaplávali a ja som si odýchla na deke. Ja som sa tiež chcela kúpať, ale už aj zašlo slnko, kým sme sa tam dostali. No a potom sme šli naspäť na festival. Čo sa skrývaš, Maťo? Čo? Čo sa skrývaš? Ja sa neskrývam. Ale mal by si Ale sa... oslepujem, vieš, tak sa zakrývam. Mal by si sa skrývať. Pozor na očívať. Ja vidím. Prečo sa mal skrývať? Tak, Chceš čo povedať? Že plešaty sa musia skrývať? nie, iba ty. No nič. Trošku sa tu bavíme. What are you saying? I'm saying, what are you saying? I'm about to go on stage. How you feeling? How am I feeling? I fucking tell you how I'm feeling. I don't give a fuck who you all came here to see. Because this is going to be the best show of your fucking life. So I'm going to need you to jump fucking harder, scream louder, and go more crazy than you've ever gone before. I'm hungry. How can you fucking hit me? Tu nám už končila výprava z Rock for People, no aby tento krásny výlet ešte neskončil, tak sme zavítali do Prahy. Nech si ťa tam zaostriť. Ale keď tu zakopnem niekde, tak ja už neviem. Ale som dala film a vyzerá to pekne. Jasne. Však? Som mohla celý čas takto natočiť, keby viem. Stále na rok. Sme v Prahe, ale nevadí. Hej, už zapnem blesk. Prosím ťa, už nesvíš toľko.
Čo mi vole? Pičovole. Zavládať pičovole, vieš, že každý čaká. Dobrý? To musí pekne dobre, lebo... Ani do papule nedám. To sa nedá, nemám zdržať to pravde. Rozpadá. Vidíš? Je to obrovské. No jak si to mám dať? No to vydám tak. A vidíš moje Rudolfinočky? A ty máš dobré červené čelo. Tak. Hej no. Čo video to one, čelo. Rada by som povedala, že cesta naspäť bola bezproblémová, ale keďže mám 10-ročné gumy na tom aute, ktoré som si kúpila, tak bola dosť zložitá. Auto nám ťahalo do ľavej strany a triaslo nám ho pri určitých rýchlostiach, ale nakoniec sme sa dopravili asi o polnoci domov a potom ma čakali 2 12. A to je všetko. Ďakujem za to, že ste si pozreli moje video. Majte sa.